Svet dospelých často pripomína akúsi obrovskú fabriku, kde sa ľudia niekedy na hranici svojich fyzických a psychických síl snažia naplniť nezmyselné kvóty a tak nemajú čas skutočne žiť. Stretávame príliš mnoho márnivcov, biznismenov či samozvaných kráľov. Tí svojho malého princa nevedomky zastrčili do najvzdialenejšieho kúta svojej duše a zahádzali ho falošnými hodnotami. Pohybovo bábková inscenácia pre deti vznikla na námet kultovej knihy Džungli. Zbystrite zmysly a vydajte sa hľadať stopy po nezvestnom Mauglim vo farbách, vôňach a rytmoch džungle. Treba však postupovať opatrne, lebo iba nohy kráčajúce bez hluku, oči vidiace v tme a uši, čo v brlohu zachytia najslabší závan vetra, môžu nájsť cestu na miesto, ktoré je skutočným domovom. Romerov dom je renesančný mešťanský dom v historickom centre Bratislavy, na jednej z najstarších ulíc mesta. Je národnou kultúrnou pamiatkou. Postupne nám odhaľuje svoje tajomstvá. Počas prehliadky poznáte históriu objektu, odhalíte jeho architektonické a stavebné skvosty a vysvetlíte si, prečo je v dome dôležité zachovanie tzv. Suchých podláh.